Dnes nás naše kroky zavedú na Horný Šariš. Pýchou nielen tohto regiónu, ale aj celého Slovenska je starobilý Bardejov, ktorý patrí bez pochyby medzi najkrajšie slovenské mestá. Židovské suburbium, nachádzajúce sa za jeho hradbami, je jedna z najhodnotnejších pamiatok židovského kultúrneho dedičstva v strednej Európe. Dom zhromaždenia Bet Hamidraš ako súčasť tohto komplexu prešiel nedávno citlivou obnovou. Volám sa Martin Kutný, som reštaurátor. Nachádzame sa v budove Bet Hamidraš, budove zhromaždenia, ktorá je súčasťou takého komplexu židovského suburbia. Mal som tú česť, že som sa mohol podieľať aj na obnove tohto suburbia. Požiadavkou investora bolo mať v objekte moderné kúrenie s tým, že nesmeli sme narušiť vonkajší charakter budovy. V rámci tejto rekonštrukcie bola inštalovaná kaskáda dvoch tepelných čerpadiel ventilačných označky Stiebel Eltron. Preto sa pristúpilo k ventilačným tepelným čerpadlám, aby sme nemali nejaké vonkajšie jednotky. Realizovaná kaskáda tepelných čerpadiel je vysoko úsporným riešením, ktoré je vhodné pre väčšie objekty. Vďaka špeciálnemu systému vzduchových rozvodov bolo možné zariadenia nainštalovať v interiéri. Hlavnou prednosťou tohto riešenia je plynulá regulácia výkonu kaskády v závislosti od aktuálnej potreby tepla. Ďalšou veľkou výhodou je možnosť prevádzky kotolne na čiastočný výkon v prípade poruchy jedného tepelného čerpadla. Ten výsledok toho systému je veľmi efektívny. Tepelné čerpadlo je moderný spôsob vykurovania a zároveň nám prináša najnižšie prevádzkové náklady. Pri reštaurovaní my len vítame, že tieto technológie sú ekologické, lebo nepoškodzujú nám steny, ako napríklad staré tie vykurovacie telesa zanašali tie steny a tým pádom ničili tú pamiatku. Zvolená technológia zabezpečuje plnohodnotné vykurovanie objektu aj v extrémne nízkych teplotách. Energeticky účinné zariadenia od spoločnosti Stiebel Eltron nájdu svoje uplatnenie aj pri veľkých inštaláciách. Zvoľte si v slovenských podmienkach overený vykurovací systém pre váš projekt. Navštívte www.stiebel-eltron.sk, vyplňte kontaktný formulár a naši obchodní zástupcovia sa s vami spoja pre bližšie informácie.